Ticho buď. Ďalšie auto bere. Ty sa nechytilo žiadne ďalšie. Ešte tam je jedno. Také raz 5 minútové video, zrovna musím. To celé auto. Ale ešte ďalšie sa nechytilo zatiaľ. Tam toho auta, čo vpravo, už začína sa dymiť bázne. Spravo? Čo vpravo, čo je, vidíš? Tak sa začína dymiť. No začína byť asi horúce, vieš. Hej, horúčavý. Už dymí sa normálne vidno z tam toho auta, čo tam je. My nezaostrujeme poradne. Ale to má. Počkajte, ja som parkovala stade. Cítim to, bo z Fabia už sa roztapa plast. To taká, jak my máme modrá Fabia originál, ale to nie je naša, bo to je krátka. Myslíš, že to Fabia je? Hej, vidím stade. Ale malá má Fabia. A už strieka. To vyzerá jak toho, čo má toto bicykle, auto, toto také. Taká väčšia, ako by veľká, čo to je. Ja som diera z toho vystúpila, ja som pýtal, že to je Čo to je? Ticho už. dva. Úplne už celé auto. Je v pohode, ne, kde to žijeme, ty kokos. Tak sa zapalujú tie auta na ulici. Tam stačí, vieš,